Haló, ChatGPT, haló. Aj to nemá ChatGPT. Chceš riešiť svoju poistku cez AI? Tak ti treba. AI ti vysvetlí teda veľa vecí, ale realitu ti vysvetlí účtovníčka po tvojom úraze. Najnebezpečnejšia vec, ktorú človek dnes môže spraviť, riešiť svoju poistku alebo svoje nastavenie finančných plánov cez robota. Keď riešiš svoju poistku cez ChatGPT, tak určite si dobrý v otázkach, ale realita je úplne niekde inde a tá nedopadne dobre. Keď sa stane prúser, tak AI ti nedá peniaze, uvedom si. AI ti vie zabukovať letenku, vie ti nájsť voľný termín u lekára, vie ti pozrieť, kde nájdeš najbližšie obchod s potravinami, akurát tam, kde si, ale absolútne ti nevie poradiť, že máš 46 rokov, 1800 eur plat, 2 deti, 1 manželku a 120 000 hypotéku, ako by si mal mať správne nastavenú životnú poistku. Toto ti vie správne nastaviť len človek, ktorý s tým naozaj dennodenne robí. Zavolaj mi ešte dnes, keď chceš vedieť presne, čo máš vo svojej poistke. Urob to teraz.